Vidíš, inak o tom to hovorím proste, doslova aj dneska som to hovoril pri kontente. Keď chceš vidieť loading screen, tak sa ti neukáže a keď ho nechceš vidieť, tak tu doslova bude minútu čakať. Doslova teraz to bude minútu proste sedieť. Nechápem, chcem sa dostať do fútka a teraz mi to ten loading screen ukáže aj na fakt hodinu. To je proste doslova zákon schválnosti, ja vám to pravím. Vždycky počas kontentu sa mi neukáže loading screen, keď chcem ho pozrieť a keď nie, tak pozri sa na to. Nezahrám si proste. Neymar or Vini? Asi nej. Asi nej, proste. Nezahrám si, ľudia. To je asi všetko, no. Asi si nezahrám už. Proste, lebo... Vravím, zákon schválnosti. Prečo sa mi nemohol ten loading screen tak dlho ukázať dneska o 19, keď som ho chcel vidieť? Predtým sa mi neukáže. A teraz sa mi ukáže fakt aj na hodinu. Reálne, tu pre mňa budem aj hodinu zaseknutý. Čo, mám vypnúť FIFU, alebo čo? Lebo nechcem, aby keď vypnem FIFU, tak sa mi zase resetnú ovládanie, ne? Budem to musieť zase na novo nasadzovať, kamo.